Tak ahoj, ja som Kamil a vítam vás z e-shopu Fotoveci. Dneska si ukážeme a vysvetlíme, ako fungujú neóny, ako sa vyrábajú a prečo by ste si práve vy mali nechať vyrobiť takýto neón. Začnem teda od úplného začiatku. Čo budete potrebovať na takúto výrobu? Stačí vám jednoduchý návrh, nejaká predstava, vaše logo, text, čokoľvek, čo vlastne následne prenesieme do počítača, kde vám ja pripravím profesionálnu vizualizáciu, kde uvidíte, ako tento neón bude vo finále vyzerať. Dohodneme si taktiež, či tento neón bude na stole, na stene alebo vo výlohe. Limitácia tam skrátka nie je. Takže po schválení návrhu následne tento neón posielame do výroby našim technikom, ktorí tento neón vyfrézujú z plexiskla. Následne do ňoho vložia silikonový pásik, ktorý tento celý neón rozsvieti. Dokážeme vyrobiť od malých rozmerov až po nejaké nadrozmerné. Robili sme zakázky pre rôzne firmy. Môžete vidieť nejaké ukážky napríklad tu. Ak máte teda záujem o takýto neón, je to jednoduché. Stačí nám zavolať, napísať na e-mail kamil@fotoveci.cz a následne vám tento neón pripravíme, naceníme. Cenovú ponuku dostanete väčšinou do 1 hodiny. V prípade, že je to niečo zložitejšie, nie je problém vám tú cenovú ponuku upraviť aj individuálne. Pokiaľ by ste ale chceli nejaký neón, ktorý je menšieho rozmeru, napríklad na stôl do kaviarne, vyrábame taktiež aj edge light neóny, kde táto technológia je novinka. Tam vlastne tá výroba prebieha úplne inak a ukážky tejto technológie môžete vidieť teraz, kde vlastne takýto neón má výhodu v tom, že tam nie je limitácia na rozmer, takže dokážeme spraviť aj naozaj malé detaily. Je to vhodné napríklad do podcastov, do pozadia, do vášho videa alebo práve do kaviarne, kde sa to hodí na váš stôl. Čo sa týka doby dodania, stíhame tieto neóny vyrobiť veľmi rýchlo. Štandardne táto výroba trvá 7 až 14 pracovných dní. Nás naozaj tlačí čas. Dokážeme to vyrobiť expresne. Všetko sa dá dohodnúť telefonicky alebo pomocou mailu, kde je to vždycky individuálne. Taktiež, pokiaľ ste z Prahy, ponúkame aj celú montáž, takže vieme si s vami dohodnúť od začiatočného návrhu až po finálnu montáž priamo u vás, kde všetko za vás zariadíme. Toto všetko si dokážeme dohodnúť, ako som už spomínal, na e-mail kamil@fotoveci.cz alebo na našom telefónnom čísle. Takže pokiaľ by ste o niečo takéto mali záujem, je to jednoduché, nemusíte mať ani nejaký návrh v hlave, stačí, ak sa mi ozvete a ja vám rád pripravím nejakú vizualizáciu, či už pre vašu firmu, pre vašu kaviareň, reštauráciu alebo napríklad na váš event. Určite sa vám to tam bude hodiť a ako vidíte za mnou, takýto neón vám môže spestriť vašu prezentáciu. Takže toto som bol ja, Kamil.